je moje video o Minecrafte. Live bootuje. Ideme sem. Pozrime sa, aké veci sú tu. Aké brnko. Asi to je to, jak sa volá? Profi mister. Asi. Neviem. Ako je veľmi naklonený. No, takže pozrieme sa do truhly. Asi obraz. Look. Look. Počkej, oblečem sa. Už som takto iba. Dobrá. Jaká ďalej si ide akože? Ale banár, nevieš, jaká ďalej si ide von. Kam to ide? Asi by bol múdry, keby som dal točky. Ideme si dať. Dala som ho. Idem pre bodíky. 7, super. Kde som zabudila? Niekde som ja zablúdila. Tu kde sme? Tu je pustina. Našli dole. A teraz ideme zamorenie. Milí diváci, ja z toho tu nič nevidím. A všetko to je akože na prežitie. A ja tu akože momentálne nič nevidím. Kade ide? Yes. Zase som ho zabila. No. Pôjdeš. No, teraz ideme. Liveboot. No už tu je plno. Škoda. Teď kam pôjdeme? Zase niekto. To môj brat spravil. Poviem mu lúky. No. Tak, čau, tu je Profi mister. Som tu s mojou moškou a dnes povedať sestrou a hráme Minecraft Pocket Edition. Volám sa Profi mister. Ona sa bude volať, môžete si vyhľadať Lenka TV, odber a like a hráča Minecraft aj na počítači Ario, Counter-Strike Offensive, Counter-Strike 1.6, Minecraft na počítač, je na P2, je na 9.2 a je na 4.2, najstaršiu verziu, potom bude hrať novšie verzie. A všetko, čo tu má moja sestra, tak ja mám všetko ja vybudoval. Lektvár! To je... Poď si to na seba, budeš vidieť. Dobrá, som si to a tak. No, teraz ideme čoka. Dobré obrazy si tam dal. No, aj tak. Teraz sa pozrieme. A pre zaujímavosť, toľko tuhly mám dopredu, keď budem mať viac vecí. Poď, Profi mister. Ideme niečo vyrobiť. Ja som iný mister. Tak, ja by som išiel sem. No to čo akože, ne? No to je akože... Áno. To čo? Ty si tam plával.
Ja sa nechcem kúpať v bahne, fuj. Ty si momentálne niekde. Ja ťa Ovca. zabij, potrebujem. A máš posteľ, na ktorý